dobre ide, dobre ide. Ak mu to prehltne vodu, tak je v riti. Dobre ide, dobre ide. Ale ide, no. Dobre ide, dobre ide, dobre ide. No tak, A tak, prejde, tak. dobre. Prejde už. Ej, hada mu nezdochol. Zdochol. No, prehltol mu vodu. Ty kokos. Ale už je na kraji. No veď hej. Zdochol mu, to už nenakopne. To už nie. Počkaj. Chyť. To už asi nenakopne tu. Mohli ísť rýchlejšie. Rýchlejšie má prejsť. To už nenakopne. Filmuj ma. Dobre, berem. Na svoj si natáčaj. Vega! A čo, budeš tlačiť? Ale to už sú vonku. Ja zavta nechcú ísť. No veď. Čo sa vyzle, oni... Vyzú, ale tam nie, naozaj nie je tam veľká voda. Prešlo tak a